Samozrejme tu vystáva otázka, že ako máme komunikovať s tým sekulárnym svetom, pretože ak by sme prestali komunikovať, tak sa uzavrieme do seba a strácame to poslanie, to prvotné poslanie, že byť solou a kvasom zeme. Ja môžem hovoriť za svoju skúsenosť. Ja som v 71. bol na vojne v Banskej Bystrici a tam som sa zoznámil s kamarádom, výtvarníkom Milanom Bočkom. A my sa veľmi skamarádili a ja som mu z takej dlhej chvíle dal čítať, dlhej chvíle, ktorá je na vojne, dal čítať knihu Ignác Lebe, Viera v modernom svete. To bol marxistický filozof, ktorý sa pod vplyvom myšlenok Teilhard de Chardina obrátil, stal sa katolickým kňazom a on tam popisuje ten proces svojho obrátenia, svojej konverzie. Tento kamarát, výtvarník, mi ju počasie priniesol a povedal, že ja som mu cez túto knihu vrátil vieru jeho detstva. A on ma za to, že on ma za to uvedie do sveta výtvarného umenia. A cez neho som začal spoznávať, on ma zoznamoval s výtvarníkmi v Bratislave, z tej jeho generácie, ale potom aj s tými staršími. A ja som spoznal jeden neuveriteľne bohatý a zaujímavý svet a tí ľudia ma strašne obohacovali. Ja sa teraz neodvážim hodnotiť, ktorý bol ako veriaci, ale tí ľudia niesli v sebe niečo veľmi poctivé, odmietli spolupracovať s režimom, žili svojmu umeniu, žili svojmu výtvarnému umeniu, svojmu videniu sveta. Boli za to aj perzekúvaní, ale boli veľmi ľudsky bohatí. Potom v čase disentu, keď sme už vydávali aj samizdaty, som sa dostal do spoločnosti zase občianskeho disentu na Slovensku. Undergroundu. Ten underground bol osobitná kapitola na Slovensku. To boli ľudia, ktorí úplne odmietli režim. Proste oni nechceli s tým režimom ani spoločne, žili si svoje životy. Ich príbehy sú často smutné, lebo v tom odmietnutí proste nejakým spôsobom človek ohrozuje aj seba. Ale ja som ich mal veľmi rád, lebo proste to boli takisto veľmi čistí ľudia, ktorí niečo hľadali. Potom to disenské prostredie, Šimečkovci, Jablonický, Kusy, ich ženy, Ivan Hofman, Oleg Pastier, Jirko Lič, to bolo prostredie, nazvime to sekulárne, ale znovu tí ľudia ma obohacovali. Ľudia ma veľmi obohacovali. Ja som cez nich potom sa dostal k literatúre aj českého undergroundu. Knihy, ktoré boli na hranici, povedal by som, také knihy Egona Bondyho alebo knihy Hrabalové. My sme to čítali v klepanisiach strojom písaných, ale to boli knihy často na hranici nihilizmu, ale oni takmer sa nedalo iným spôsobom vyjadriť tú bezvýchodiskovosť, ktorú prinášal komunizmus, tú prázdnotu. Že tí umelci si museli pomôcť až takýmito výrazovými prostriedkami. A znovu to bolo niečo, čo ma neuveriteľne obohatilo. Pričom oni vedeli, že ja som veriaci človek, vedeli všetci vo všetkých týchto skupinách, že ja sa pohybujem v tom kresťanskom disente, že som blízko pána biskupa Korca, Silva a Vlada Jukla. A rešpektovali to. A teda strašne dôležité je, že človek by mal sa pohybovať v prostredí, kde má aj spoločné ideály s tým sekulárnym svetom. Človek by nemal byť len medzi kresťanmi, katolíkmi, ale ísť tam, ale kde zároveň má spoločnú reč, nejaké niečo, čo ich presahuje, kde môžu spolu komunikovať. A tam sa potom o mnoho ľahšie rešpektuje proste aj táto názorová, by som povedal, inakosť, v tom zmysle, že každý veríme niečo akoby iné, ale niečo nás presahuje. Veľmi zaujímavé o tom hovorí pápež František, že o ateizme, že ja keď sa stretnem s ateistom, ja nebudem mu rozprávať o Pánu Bohu. Ja sa s ním budem rozprávať o ľudských hodnotách. A keď on mi začne klásť otázky o Pánu Bohu, ja mu rád poviem moju osobnú skúsenosť a moje videnie sveta. Čiže mne sa zdá, že na tom ľudskom a prirodzenom treba stavať aj to, by som povedal, aj tú evangelizáciu sveta alebo aj tú komunikáciu so svetom.
A k tomu by mali existovať nejaké spoločné záujmy. A tie záujmy nemusia byť len umelecké, alebo literárne, alebo v nejakom zápase. Tie záujmy môžu byť vedecké. Veď tých oblastí dneska je tak veľa. A kresťania by mali byť všade. Všade by mali byť. A všade by mali nejakým spôsobom komunikovať s tým svetom. A som presvedčený, že toto bude veľmi obohacovať aj nás kresťanov. Pretože oni nám hovoria, že aký by mal byť náš jazyk. Podľa toho, že proste, že sme není voči ním akoby násilní. Že proste oni nám určia tú mieru, ktorú vedia uniesť a zároveň my sa učíme, že ako s nimi komunikovať. Veď ten obraz tých emauzských učeníkov, s ktorými kráča Ježiš, je jeden z najnádhernejších. Veď oni, Ježiš s nimi kráčal a vôbec sa neporošoval nad tým, že oni proste ničomu nerozumia. Kráčali spolu, až kým proste nespoznali ho. A teda dá sa nazvať kráčanie za jeden večer, ale to kráčanie môže trvať aj dni, mesiace, roky. To už nie je našou vecou, kedy sa im otvorí srdce, alebo kedy oni zbadajú nejakú inú skutočnosť. Čiže ja som čítal testament Pavla VI, ktorý bol, on má to v tom Malachiašovom proroctve, on má pomenovanie Kvet kvetov. On bol priateľ režisera Felliniho, on bol priateľ Jean Goutona, s ním sa stretávali, robili tie rozhovory, dialógy s Pavlom VI. On bol skutočne jeden super, teda par excellence intelektuál otvorení celému svetu. A on v tom testamente napísal, že ľúčim sa s týmto smutným, ale krásnym svetom. Čiže ja si myslím, že kresťania by mali mať radi tento svet. Ten svet je naozaj krásny a je v ňom toľko nádherného, toľko krásnych ľudských vzťahov, toľko lásky, toľko niečo, čo nás stále presahuje, že mali by ho mať radi a mali by byť v ňom ako kresťania. Nemali by sa hanbiť raz povedať, že ľúčim sa s týmto krásnym svetom. Aj Pavol VI dneska už je svätý. On žil pre Krista celý život, ale mal rád tento svet. Mal rád tento svet. Čiže mi sa zdá, že toto je ďalšia vec, aby sme si nemysleli, že naše miesto je niekde úplne iné, inde. Že tento svet my musíme odmietnúť. Naopak, na vrchole tejto civilizácie, tejto západnej civilizácie, keď ona ponúka strašne veľa možností, to je práve nádhera do toho vstúpiť a skúsiť do toho vniesť niečo kresťanské.